Je tu ďalší diel série Turecký s Jetim, som v kapitole Národy, krajiny, jazyky. Turci milujú Nemecko. Türkler. Türkler. Almanyayı. Almanyayı. Seviyorlar. Seviyorlar. Tamamen Fransız. Úplne francúzsky. Úplný francúz. Som z Francúzska. Ben? Ben. Francízim. Doslova som Francúz. Nie je tam nič, že som z Francúzska. Müdür İngiltere'li. Riaditeľ je z Anglicka. Riaditeľ je Angličan. Hovoríš po francúzsky? Francisca. Francisca. Bilior. Bilior. Musun. Musun. O İngiltereli. Je z Anglicka. Nemecko je zelená krajina. Almania. Almania. Zelená. Yeşil. Nejaká krajina. Ülkedir. Pretože to bir musí byť pri podstatnom mene. Fransız kızlar çok güzeller. Francúzske dievčatá sú veľmi pekné. Hovorím francúzsky a anglicky. Englische ve. Ve. Francisca. Francisca. Biliorum. Biliorum. Presne naopak. Nepochopiteľná chyba. Nie som Nemec, som Angličan. Ben. Alman. Değilim, İngilizim. İngiliz hasta. Angliština. Angliština. To by bolo ingilizče. Angličan. İngiliz hasta. To je vlastne názov filmu Anglický pacient. Je Alex Nemec alebo Francúz. Alex Alman, mi Joksa. Francúz, Francis, my. Tu dáme iné i. Francúzca çok kolay. Francúzština je veľmi ľahká. Turci milujú Nemecko. Türkler. Almania, ja, tu má byť apostrof, seviorlar, len som dal aj tak zlú koncovku, lebo má tam byť akuzatív, koho čo, špecifický priamy predmet. Inglaterra nerede? Anglicko je kde? Kde je Anglicko? Moja pekná krajina. Gizel. Ilkem. Almanya yeşil bir ülkedir. Nemecko. Zelená. Nejaká krajina je. Nemecko je zelená krajina. Sen Türk müsün? Si Turek.
ederim. Alman mısınız? Sie Nemec. Güney Fransa. Južne Francusko. No a teraz táto veta, kde som mal nepochopiteľnú chybu. Takže hovorím francúzsky a anglicky. Francisja. Francisja. Ve. Ve. Ingilisce. Bilior. Bilior. Francúzsky a anglicky hovorím. A som na konci. Zbytočná chyba.